Čaute ľudia, sme po novom videu. Kámo, neboli, že skoro 2 mesiace videa, alebo 2 už mesiace. Toto je. No, prepáčte, ale dal som si väčšiu pauzu, ale ideme to opäť s nejakým bangerom. Takže, kto si pamätá na naše video s bratom, čo sme ešte my dvaja natáčali? No, tak ideme Super Street Part 2. No, Super Street na ko iného než na Pipe Zero. Môžeme začať. Mankindul. Sorry, ale teraz nemôžem rýšlo. Kde to? Dobre, môžem ukázať. No, môžeme hrať. Nie rankedy. Tak si dáme jednu hru rankedy, no. No. Ale na to toľko kašľu Drončanom, tak ťa pozdravujem, ale ako nechcem ťa uražať, ale ako fakt Rap Dance je fakt vtipný na tvojom kanáli. Kamo, ako reálne, prečo to točíš? Keď aj tak to môže byť aj rok a bude to mať 2 zhliadnutia. Dobre, veď aj ja mám malo zhliadnutí, ale to je jedno. No, kašli na to teraz, kašli. Čo? Súpem sa, že si tu nikto nedal Rika. Riko na to je docela fajn. No tak ja som docela postavil. Vidí. Som prohráč. No. Som najväčší prohráč. Uj. Zabudám. No. Ja nechcem. Som zaháňal. Juj, au. What the napríklad? Uvedomujem, že som klačol more celý tým. Nevidia ani pod... No tieto by to mohli vyhrať, lebo nie sú úplne zle na tom. Kamo, turecké je potlesk. Kamo, nás tam inak... U nás ide... Kamo, ja by som utekal, že goat. No, pekne. Dám samozrejme starter. No dobrá, sme splnili quest. Mal by som mať konečne... A to mám nový pas. To mi padne... No, už idem super strely. Akú mapu tu dáme? Pokúsim sa na toto.
Asi majú všetky na Hypercharge. S kým im dávajú tak dobré klačky. Dám si Mandy. Ja nemám na Hypercharge, ale nenajdu market, ale 10 je tretia najlepšia. Čo bude asi tretia najlepšia? Ja myslím, že Hypercharge je to prvé z 11 práve, lebo je to druhá a tretia je to startúci. No kde si ty špinavec? To ak myslím, tak sa zabijem. Yes? Ultina mi hlavne trebala. Keď na mňa skočí, no tak bude kúkať. To je bod slabý. No, aby som teraz ja neskapal. Ale myslím, že sa to nestane. On ifkuje. Kam on ifkuje? Jak si to môže dovolovať? Že ifkuje. No toto. On ifkuje. Hrajú mladší branádu. Idem vypiec tú Maisie. Sípnú. Boď. Super strelí. Zatiaľ výborne mi to prebíha. Dobre. Zatiaľ mi to ide. Máme dobre, nebudem mať. Aha, no, ďalšia Piper. Kam ja mám Mariposu a on má Lunar. Či tak sa volá. Hej, asi Lunar. Sa volá. Asi ja mám lepší. Áno, tak my sme si 50-50. Jo! Dobre, výborne. Môžeme neskočiť ten špinavý. Potrebujem. Toto som presne nechcel. Aby išiel. Hore. Ty budeš natolerovať tých hnúj? No dobre, už nejdem autoimovať. Dojhovať potom na ne skočím. Digi. Super strely za Rika. Beautiful. Fakt. Inak ja som mohol za tú Hypercharge, keby som nebol konia hlava. Ja som dead, ľudia. Ja som dead. Kamo, ak umrem, no tak mi musíte dať odved. No, ja čakám. A nie, že ste to vy, tak stačí mi like. Stačí, keď mi dáte odbeď. No myslím, že Riko na túto mapu úplne confuse. To bude úplne na prd. Dostých. Kangi, jo? Vy mám dať ľudia. Kangi. Candy. Sweet, some white. Lavender. Kamo, beatbox normálne.
Dobre, už som začala hrať. A máme tu darila, teda. Musím auto aimovať, lebo ja, keď neauto aimuje, no tak teraz aimuje hovienko. No tak teraz zabijem Dario tak za 8 hodín. Keď tam tu káže tu, že ja, ak to dám z Mandy, chodoriky. Nič. To iba hra, ale nepríjem. Iba minus 9 alebo 7 párkov. Nič. Chcem dať za minútu. No, je to Bunny, hej. Bonnie. Reálne, fakt. Fakt, mám 3 hity. Myslím, že na 2, keď bude tam malá posra. No tak ale El Primo sa zázia, mám účko. Myslím, že ho má na 11. Lebo sa mi to úplne nezdá, ako má 12 000. Chodoriť. Komu tak Spike, ja na ňu skočím do gadgetu a som taká, počkaj, vedem, mám aj počet. Ale aj tak skočím. Ako neviem, čo sa pokúša. Skôr som uprekol. Ako pro ege. Budem potrebovať stratiť, lebo to si mi nejako nezdá. Ja vlastne, hej, to sú tie boty. No nie, že boty, ale... No proste, hej, sú to boty. No tak toto už není bot. Bo oni majú 10 000 na jednom majú 1000 pohárikov a majú na ňo 5 pár vlevu. Príklad. Sem. Luffy. Počkaj si idem kúknúť, čo to je. To nie to? No takže, miesto Kenjiho si vymením Kenji. Si dám podrbaného Cípka. To je pustinného travu. Komu odkedy mám 4 skin. A 5 koho si mám brať, ja si dám toho. Blup. Mal som tretí účet, ktorý už nemám. No bol na tomto tablete, len musel som sa vymazať, lebo som, keď som mal 6 rokov, tak som bol úplne dep. No tak som mal na skújka prvú 11, ale prečo ešte ne, vtedy nebolo, no. Ja vlastne mám nikoho, neviem. Ale počkaj, veď. No tak. Dostaneš? Poď, sroč. A ja na sudkej. A ja na sudkej. A ja na nonej. A ja na nonej.
Lebo druhá je o mnohom lepšia. Tak ale počkaj, toto mi nejako vychádza, nie? Vole do rytí. Som že radšej, že utekal. Že nechci. Čo? Poď. Skúsim preto tieto. Tam si ten, že max. A nie. Že ste to vy. Keby to nenatočil, tak by som si dal, že challenge. Max 5 eurov, ale že ste to vy. Točíme ho tu, takže si dám 0 eurov max. Jo. Abo 2 paury, dobre? 2 paury. Môže mať max. Aspoň by som dával nejaký 4000, aby som dával na hit. Jo. Som že tu budem kempiť. A nie. Zatiaľ si to... Pozor! No Morty sme debili. To som... Dobre, sa nepočítala. Natrubujem. Pôjdem do toho potradu a jednoty natrubujem. Tam je skamika, že v potrade bývaš. Tam dojde má jednotí. A nie. 2 paury. Super. Nikde nejde. No tak to som... Ty! Dobre, toto video končí tým, že... Čo tiež? A nie. Z 20 minút musím dať 800 pohárikov. Dobre? Mohli ste vidieť počas videa. Bo ja to nechcú Vypínam, takže záber číslo 2. No, takže toto bude úplne pohodová hra. Fú. Zaparujeme. Prečo tu mám damage? No, koho zabijem, no tak tie paury môžem zobrať. Toto neviem, či zabil, alebo neviem, ale myslím, že zabil. Počkaj. Reálne, na čo som dal ulti, no? Ešte som porušil pravidlo.
super, výborný, fakt. Čo primočík to? Meow. Brown. Girl. Mukil. Jumping zmrde. Týmto toto video končí. Čaute. Myslíte si, že ako len tak odíde? No, nezabudnite mi dať like, odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čau. A ešte, aby ste chceli vedieť, za 2 týždne mám stream, ak to viem, vyškôl som to, takže doraz na stream. Ďakujem, čaute.